Všetci zdravia, sme 6777 a vítajte pri našom ďalšom natáčaní Clash of Clans a tentokrát to bude ďalší tutoriál na Clash of Clans. Ako môžete vidieť, tak 19 000 ako toto je úplne OK, sem dám nejakých dvoch tak ne, no vyžerte mu všetko. No, vlastne ide mi len o peniaze, lebo minus 1 trofej to vôbec nie je veľa. To mi môže byť ukradené. Ale proste už mám 2500, akože... je to proste úplná sranda. Dúfam, že to bude 50%. No, pochybujem. No a... Ty kakša. Jo, gold grab. Poďte na mortár. Mortár nemá moc veľa HP, ale zasa on môže strieľať v nejakom takomto kruhu. Dielo. Pokazilo si. Nevadí. Ľudia, minus 1 trofej. To nič sa nedieje. A teraz si dám asi hlavne vylepšovať toto a toto. OK, čiže môžeme začať. Dobre, čiže v tomto dieli asi nič iné nebudeme robiť, len utočiť. OK, čiže... Neviem, čo by som vám ešte povedal. Tieto blbosti, to z toho, keď vysekáte, tak dostanete z toho gemy, ale ako teraz by som to neodporúčal, lebo to stojí strašne veľa na vaše... No, strašne veľa vás to vyjde. Keď už budete mať vyšší town hall, tak vám to bude ukradnuté a budete mať strašne veľa peňazí a tak. No dobre, zase sa mi nechce čakať, urýchlime to a môžeme ich zase zaútočiť. Tentokrát by som už chcel získať nejaké trofeje a neprehrať to. Teraz mi nejde o loot, ale hoci čo proste vyhrať. Dobre. No to neviem, či je dobré. Do keľu. Ak tam budeme to dielo dosať, tak som asi v keľi. No dobre, barbary. Choďte na nich. Na to. Bude bolo, že tu mal tieto ploty. Škoda, že ešte teraz nemám wallbreakerov. Sú takí kostríci. Neviem skloňovať keľu. Nejakí kostlivci, ktorí proste idú a rozbijú ten plot. Keby... No, má niečo v rohoch, zase som urobil chybu. Nevadí. To stíham. No, vyžerte mu všetko. Zas mám full. Toto nie je normálne, proste. No a vidíte, dobre, teraz to urobili dobre, že sa rozdelili, že jedna partia ide semka na ten builder a jedna ide tam. Lebo keby ste utočili na nejaké silné mesto, tak to úplne proste nemáte šancu, lebo kým by ste sa proste dopracovali ste všetky tie ploty a do stredu, tak to nemáte šancu proste stihnúť ešte ísť aj do rohov. Je 34 trofejí. OK. Ozaj, misie. Čiže v týchto misiách vlastne achievementy, tam dostávate gemy. Keď urobíte tú vlastne misiu, stýlo som 20 000 zlata. Fúha. 75 trofejí. Yes. OK. Som zvedavý, či na town hall 2 sa dajú ploty vlepšovať aj na trojku. A dúfam, že ne, lebo to by zabralo veľký čas. No.
Takže, ďakujem vám ľudia, že ste si pozreli tento diel. V tomto dieli sme dali vylepšovať gold storage. Čo sme urobili? No tak, robili sme asi len tieto dve veci. Trochu som presunul mesto. A na mňa teraz ťažko budú útočiť, lebo proste keď máte ohradené tieto dve veci, toto je asi aj najlepší farming pre Town Hall level 2. A lebo oni, kým by sa proste dostali semka, tak už útočí na nich dielo a Shep Tower proste všetko už na nich útočí a nemajú šancu to proste stihnúť. Ešte na záver vám dám jeden atak, aby to nebolo až také krátke. 1200 elixíru. A kde má všetky veci? Ideme na roh. Dobre. Poďte na to. Dobre, Archer Tower má oveľa menej HP ako dielo. Dobre, už som vyhral. Ja, tam je dielo. Ne, ja som si to nevšimol, ja som úplne slepý do prčíc. Nevadí, to sa nám dajú. Tak sa nerozdelia, sa že nepôjdu sem. Poďte sem všetci. Sem. No, čo rozdelili. Nevadí. Dielo na dvojke. Nedávajú moc veľké HP dole. Dúfam. No, každého má na 5 rán, tak na 6 rán. Na 6 rán. Dobre, to v pohode. Dobre, som už snad nemá dosah. To ešte dá. Poďte tam. Nevadí. To v pohode. To je úplne v pohode. Tí barbari sú strašne silní. Nevedel. OK, čiže teraz už mám zasa plný loot. Dobre, že som si dal vylepšovať tie dve veci, lebo to fakt akože už nie je normálne. Nič to majú rohov, že? To mi nechce veriť, že jedno dielo a jedno toto je za 18%. A to je v pohode. Takže ľudia, ďakujem, že ste si pozreli tento diel a vidíme sa na budúce. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak ne, tak dislike a ak sa vám veľmi páčilo, tak môžete dať aj odber. Budem veľmi spokojný, lebo odberov moc nejako veľa nemám a budem tu teraz pravidelne pridávať videá, to sľubujem, ak mi nebude blbnúť Sony Vegas alebo Fraps. Takže čaute, vidíme sa na budúce.